Viac ako 20 základných i stredných škôl v Prešove sa opäť otvorilo. Práve tu budú nocovať mladí. Ich povinnou výbavou je karimatka či spací vak. Na národnom stretnutí mládeže sa očakáva príchod až 4 000 mladých ľudí. Bo je to celé o odvahe, takže veríme, že čokoľvek sa stane, tak vstupme do toho s odvahou. Baví ma fotenie a média, tak som povedal, že môžem týmto pomôcť. Organizátori sa inšpirovali Svetovými dňami mládeže, ktoré sa organizujú vo svete už 30 rokov. Účastníci majú napríklad zadarmo MHD a stravujú sa v miestnych reštauráciách. Vyzdvihnú stravné lístky a budú mať možnosť klasické menu navštíviť ktorúkoľvek reštauráciu, ktorá je programovej brožuje. Pre mesto Prešov to nie je najmasovejšie podujatie. Každý rok zvláda futbalové stretnutia mládeže a až 15 000 hostí. Ale aj tak niektoré z požiadavek na bezpečnosť prekvapili. Ako je napríklad revízne správy od hydrantov. Jediné obmedzenie, o ktorom ja teda viem a ktoré evidujem, bude obmedzenie dopravy v centre mesta v nedeľu počas konania svätej omše na námestí. Podujatie je vlastne malá generálna skúška Svetových dní mládeže v Paname. Mladí sa v Prešove stretnú s našimi biskupmi. Táto akcia je vrcholom takej drobnej mravenčej práce každodennej, pretože to gro práce s mládežou nie sú veľké podujatia. Hlavný nápor mladých sa očakáva zajtra. Hráta sa aj so 400 reholníkmi, stovkou zahraničných účastníkov, najviac z Česka. Popoludní sa zapoja do dobrovoľníctva v charitatívnych centrách, v detských domovoch, vyskúšajú si aj simulované zastupiteľstva. Mladí sa s Prešovom rozlúčia po nedeľnejšej omši. Diana Murdziková, RTVS.